Takže čo lidi, vítam vás u Let's Playa na hru Minecraft a tuto som už si nahľadal nejaké suroviny. Mám aj drevo už, aj styky. A jak vidíte, tu som si našel takú studničku. Objavilo sa to v tejto miestnosti, na tej ploche vlastne. Sa to tu objavilo a je to dosť krásne. Tak, asi tu ešte narobím nejaké drevo, aby sme mali na ten základný domček, aby sme neboli ako bezdomovci. A tento let's play bude vlastne na diely. Niektorý diel bude, tento prvý diel bude mať 6 minút, až niekoľko tak, lebo mám zapnuté stopky, takže bude to mať asi niekoľko 6 minút asi. A možno už ide tá noc, takže ja sa bojím a veľmi. Lebo nemám torčky vôbec. Ani by trebalo ich vykopať. Takže asi tak. Ty vole, mne treba vážne vykopať tie torčky. Tak ja ich vykopem. No nie, vykopem torčky, ale uhlie. Tak. Ať máme uhlie, prosím, nie tu daj, kde bude uhlie, prosím. Prosím. Ježiš, prosím, nech tu daj, kde bude uhlie. Prosím, prosím, prosím. No nič, tak ja to strihnem, keď už vykopem nejaké uhlie, aby som vás tu nenudil, keď už to tak mám nazvať. Takže ja to asi stopnem. A stop. No, takže som späť, už som našiel nejaké torčky. Tuto som kopal a tu som ich našiel. A takže si zrobíme nejaký základný dom. Za chvíľu zastavím už to nahrávanie, aby sa mi to... Tak. Robíme si dreva a ideme stavať dom. Tak. Ak by mi ešte nejaké drevo ostalo. Tak, položíme si sem crafting. Robíme si dvere. Tak, robíme si druhú. A toto vec. Kola. Takže ľudia, tento let's play končí. Vítam vás. Uvidíme sa pri ďalšom videu. A tak zatiaľ. Minúta končí. Zatiaľ.